Do tohto projektu som prispela poviedkou, ktorá sa volá Démonikina zodpovednosť. Oslovila ma na ňu Ivka Molnárová-Dubcová, teda nie konkrétne na túto poviedku, ale na to, aby som niečo napísala. A ja milujem svoju démoniku, démonku Moniku, a preto som si vymyslela príbeh o tom, o zodpovednosti. O zodpovednosti voči skutkom, ktoré vykonávame, ale aj voči bytostiam, ktoré si nejakým spôsobom k sebe priviažeme alebo pripútame. Zodpovednosť je to, čo by malo viesť naše kroky. Takže môžete si vyvolať démona, môžete mu zadať úlohu, ale dávajte si veľký pozor, akým spôsobom tú úlohu splní, pretože aj démoni majú svoju zodpovednosť. Je to trošku taká vyposúvaná vec, lebo zdalo by sa, že je to fantastika, ale ono je to vlastne prudko o ľuďoch, ktorí žijú dnes a prudko o vášniach a o dobrých a zlých veciach, ktoré sa bijú v nás. A je to o tom, ako sa človek rozhodne, tak funguje ďalej. Je to o rozhodnutí. Človek má šancu sa rozhodnúť, väčšinou sa rozhodne blbo alebo zle. A potom teda tá jeho cesta sa neuberá správnym smerom, ale ak sa človek rozhodne správne, tak nech sú tam akékoľvek kamene pod nohami, tak to proste ten cieľ je úžasný. Tak toto je tá poviedka.